Moju mamu 4 mesiace klame a dnes sa dozvie pravdu. Dúfam, všetko vyjde, jak má. Ja sa strašne teším. Čo ma točíš? Nejaké Do trend. toho vlogu? A toto bude? Mami, ty si tak šuchtavá. Áno. No toto je strašné. My máme celé odličené. A nemôžete nám aspoň povedať, čo máme hovoriť? Ja rozmýšľam, že Ne, tam ideme. ideme nejak dlho na to, aby sme išli glúb. Ideme tam, dobro. Ideme tou opačnou stranou a tam sa predávajú bicykle. To vôbec nepoznám. Uniesi nás pomoc. Tam je nejaká brána. Jak máš? Trochu. Nejaké ticho. To je garáž? Kde sme tu? Budeme Ty stáť? nevíš? Ja vôbec neviem, mám. Ja Ty som si tu začínala utočila. Môžete si to opatrne vyvedať dole. No. Máte? Si mám vzadu. Teraz kúpim mojej mame bielu regmatita príjem. Bila to síce není, ale 130 metrov, v ktorých som náhradom stačí. To ne. Mama, nemohla som ti dopovedať. Vítaj doma. Kto je tomu? Už nečakala, čo? Mám za to bude dobre bývať. Spálňa až tu je šatník. Zvuky lovil veci. Krásna, veľká, obrovská. Budete mať konečne umývačku. To budú decka. Jedna decka, dve decka. Fajnové. Krásne. Najviac je, že ty sa najviac tešíš na skrine. Lebo si nikdy nemala takú veľkú skriňu, že? A ty, že ja vediem, kam idem, by si dobre vedela. Po 4 mesiace som čakala na ten správny deň a keď si to zoberie do už možno v odstupne. Ježiš, nejaké video, keď sme zosúladené a úplne mi namotala hlava. Balón. To sú... Hovorila som ti, že najviac, keď ju budeš, aby som